Dobrý deň, milé dámy. Vítam vás pri sledovaní vášho obľúbeného dámskeho magazínu City Lady. V januári sa viac skloňujú slová ako diéta či vysušovanie pleti. Reportáže z tohto súdka nebudú samozrejme chýbať ani v tejto relácii. Príjemné sledovanie. Počas ďalšej návštevy kliniky v centre Bratislavy sme nakrúcali absolútne unikátnu procedúru, ktorá pomáha ozdraviť tie najintímnejšie oblasti nášho tela. Však neuhádnete ktoré. Opäť sme zavítali na kliniku k skúsenej dermatovenerologičke pani doktorke Márii Brozmanovej, ktorá nás dnes zoznámi s veľmi háklivými problémami, ktoré sa týkajú intímnych ženských partií. S akým problémom ste prišli na kliniku? Po menopauze nastal u mňa únik moču, spojený s jemným pálením, sem tam s nejakými takými slabými zápalmi a tento problém som chcela s vami prekonzultovať a riešiť, pokedy sa to bude dať. A aký zákrok toto konkrétne rieši? Zákrok Monalisa Touch bol vyvinutý pre ženy po menopauze. Po menopauze dochádza k úbytku estrogénov a tým dochádza vlastne k stenšeniu pošvovej sliznice a zároveň aj k stenšeniu sliznice dolných močových ciest. Tým vlastne dochádza po menopauze veľmi často k páleniu, svrbeniu, výtoky, znižuje sa množstvo laktobacilu v oblasti pošvy a dochádza takisto k vzniku inkontinencie, čiže úniku moču, ktorý sa môže prejaviť pri kýchaní, pri kašľaní a proste je to nepríjemná vec. Toto všetko dokáže tento vlastne zákrok vyriešiť. Nie je to jednorázová záležitosť, ale treba ho opakovať. Najvhodnejšie je to po mesiaci a pol a minimálne tie 3 razy. Neskôr sa zistilo, že vlastne úbytok estrogénu je aj u žien po operáciách, po prípade po liečbách gynekologických pri rakovine pohlavných orgánov a všetko toto dokáže zlepšiť ten stav ženy. Môžu to byť aj ženy po pôrodoch, to znamená, keď už je uvoľnená tá pošvovedno, pánvovedno. Monalisa Touch je zákrok, ktorý sa vykonáva špeciálne upraveným frakčným CO2 laserom. Je to veľmi rýchla procedúra, celkovo do 5-10 minút. Je to niečo ako gynekologické vyšetrenie, pretože do pošvovej sliznice alebo do pošvy vkladáme násadec a vlastne robíme ten zákrok tým frakčným laserom. Je to absolútne nebolestivé, že na čo pociťujú, aspoň teda čo hovoria pacientky, je jemné pálenie, alebo teda cítia, že niečo sa robí, ale nie je to bolestivé, vyslovene nie je pritom nejaké stiahnutie alebo proste bolestivosť, že by boli treba lieky alebo lokálna anestéza, nič také. Takisto frakčný laser sa používa na tvár. Tam je to ale bolestivejšie a takisto tam dochádza k novotvorbe kolagénu, takisto ako v tejto pošvovej sliznici. Je to bolestivejšie preto, lebo na intímnu oblasť je ten ľuč špeciálne upravený. Tam sú zrkadlá, ktoré sa odrážajú a v podstate na základe toho sa deje ten proces. Aké sú pocity našej pacientky pani Kristíny po zákroku? Bála som sa samozrejme ako vždy všetkého, čo je neznáme. Ale môžem povedať, že bolo to normálne, nič mimoriadne, absolútne to nebolelo a vlastne len som cítila, že niečo je vnútri a ináč to bolo úplne bezbolestné. Zákrok netrval ani 15 minút. Čo teraz? Odporúčania po zákroku je potrebné dodržať 2 dní, nemať pohlavný styk. To je jediné, čo sa týka toho nejakého zákazu. Čo sa týka pocitov, ktoré môže pacientka pociťovať, po zákroku je jemné pálenie, štípkanie v priebehu 1-2 dní, po prípade mierny diskomfort a nejaký výtok.
to môže byť v priebehu 2 dní. To sú normálne reakcie, potom sa to všetko ukludní a výsledný efekt sa dostaví do toho mesiaca až mesiaca a pol. Pokiaľ robíme mladšie pacientky, u ktorých ide o uvoľnenie pošvového dna, to znamená, že mali pôrody, po pôrodoch, po operáciách, tak ten výsledok je už na 3. 4. deň citeľný pri pohlavnom styku. Partneri to vedia povedať, respektíve máme spätnú väzbu od tých pacientiek, keď prišli na druhý krát, že áno, partner nič nevedel, čo podstúpila, ale bolo to lepšie. Vy ste, pani doktorka, zatiaľ na Slovensku s Monou Lizou prvý. Tieto metódy na reuvenizáciu intimných partí sa začali využívať, používať možno len 5-6 rokov dozadu, ale už teraz celosvetovo je to tak rozšírené, že sú kongresy, kde sú deň, 2 len táto tematika a čoraz viac žien sa obracia na kliniky, ktoré majú niečo takéto, pretože doteraz to bola tabuizovaná téma. Tak ako sa staráme o svoju tvár a chceme byť krásne, takisto chceme mať aj intimný život čoraz lepší a dlhší. Je veľa žien, ktoré odmieta vlastne pohlavný styk práve po menopauze, lebo tam ide k tomu vysychaniu sliznice, je to bolestivé, nepríjemné a tým pádom sa tomu automaticky bráni. Čiže aj toto je spôsob, ako tým ženám pomôcť, je to fakt výborné. Opäť sa stretneme s jednou z tzv. Superpotravín so semienkami, ktoré sa volajú chia. Tentokrát nám fitness tréner poradí, ako nám práve veľmi výživné chia semiačka môžu pomôcť chudnúť po sviatkoch. Dnes sa opäť vrátime k vzácnej plodine pochádzajúcej z Južnej Ameriky, ktorá bola vzácnejšia ako zlato. Chia. Vyrábali z nej liečivá a kozmetické masti. Pre starovekých indiánov bola zdrojom energie na dlhé cesty. Pre súčasného človeka môže byť aj nástrojom na zdravú a štíhlu postavu. V prvom rade je to veľmi dobrý antioxidant, obsahuje veľa vlákniny, minerálov a tým, že nás prečisťuje, tak v podstate nám pomáha schudnúť. Spomaluje metabolizmus sacharidov. Budeme sa o tom rozprávať s našim kamarátom, ktorý v podstate trénuje fitness, takže nám o tom porozpráva viacej. A takisto čiu máme aj v našich tyčinkách, ktoré obsahujú len čisté ovocie a čiu. To sme spomínali aj minulo, že treba jesť teda aj niečo sladké, lebo chia tým pádom, že spomaluje ten metabolizmus, tak nám uvoľňuje energiu počas celého dňa. Používajú aj tréneri a športovci chia semiačka pri svojej zdravej a vyváženej strave? Máme s tým skúsenosti, máme kolegov, ktorí cvičia, venujú sa cvičeniu alebo trénovaniu nejakých osôb, berú to do fitness centre, doporúčajú to ďalej, či už v nejakom nápoji, alebo teda v tých našich tyčinkách, ktoré vás po cvičení dobre zasítia. Existujú nejaké pravidlá, kedy je najlepšie jesť alebo piť v nápoji chia semienka? Chia sa môže konzumovať kedykoľvek. Ja si ju naozaj niekedy dám aj namiesto kávy, že ráno si dám kávu, na obed si dám chiu, lebo už na kávu vôbec nemám chuť. Čiže je to podľa toho, kto ako potrebuje. Keď chodím cvičiť a nič som predtým nejedla, tak dám si semiačka, lebo ma aspoň trošku možno zasytia a necvičím s lačným žalúdkom. Špeciálne na cesty do práce či do posilňovne je ovocno-čiová tyčinka asi najvhodnejšia. Tyčinka Pinočia, nazvali sme ju aj, že je to tyčinka na dlhé trate, lebo naozaj je, vám vydrží a zasytí vás na dlhšiu trať, a čo je dobré, že má dobrú konzistenciu, aj pri vyšších teplotách sa neroztopí, nič sa s ňou nestane, nemení tvar, čiže vám vydrží bez problémov a zasytí hlavne. Aj golfisti, hej, to majú veľmi radi, že si ju zbalia teda do toho begu a si ju postupne zjedia, lebo je naozaj dosť síta. Tyčinka teda vydrží aj na dlhšie cesty a nezmení ani tvar, ani konzistenciu. Maximálne, ak si ju cyklista strčí do vrecka na nohaviciach, bude z nej placka. A môžu ju papať aj školopovinné deti, ak nemajú už od škôlky závislosť na cukre. Deti to môžu konzumovať, tieto tyčinky. Skôr je problém, že im možno nechutí takáto tyčinka, lebo všeobecne ako je zdravá, vyhľadávajú deti niečo iné. Ako je sladká tým ovocím, lebo sú tam slívky, ďatle a tie sú celkovo sladké, aj tá kokosová. Závisí od toho, že ktoré dieťa je zvyknuté na takéto zdravé tyčinky. Nie je tam čokoláda žiadna. V jednej tej ďatlovej je karob, to je náhrada vlastne čokolády. V čom tkvie prospešnosť chia semiačok? Si myslím, že tá chia je na ten detox celého toho organizmu,
Ja by som povedal, že teda ja to občas berem ráno, lebo po celej noci je ten organizmus aj oddychnutý, aj vyprázdnený, aj ten tráviaci trakt. Zvyknem piť teda okrem tej čí aj samotnú vodu, hej, kvôli tomu, že tá čia pekne prečistí celý ten organizmus a detoxikuje práve vtedy, keď je ten tráviaci trakt vyprázdnený. Obsahuje dosť makroživín na 100 gramov, to znamená, že tam je veľa vlákniny, veľa omega-3 mastných kyselín, sú tam bielkoviny, sacharidy. A to sú všetko potrebné látky, ktoré telo potrebuje. A hlavne aj tá vláknina, ktorá v konečnom dôsledku čistí črevo, celý tráviaci trakt. Tým sa zvyšuje strvateľnosť každej potraviny, ktorú človek vlastne zje. Znižuje metabolizmus, alebo teda spomaluje metabolizmus sacharidov. To znamená, že napríklad niektorí ľudia vedia, hej, že keď si dajú povedzme jablko, tak to sú rýchle cukry. V tom prípade sa vylučuje inzulín vo väčšom množstve a to zabráňuje odburávaniu tuku. Kdežto keď si dá človek nejakú rýžu alebo zemiaky alebo ovsené vločky, tak tam tie sacharidy sú polysacharidy, čo znamená, že sa pomalšie rozpúšťajú a tým sa v menšom množstve vylučuje inzulín. A čo ak si dám nejakú sladkosť, napríklad cukrík? No cukrík to sú taktiež monosacharidy, respektíve jednoduché cukry, ktoré sa rýchlo vstrebu. A keď ich človek nespáli, alebo nie je to vycvičiť, alebo nič nerobí, má sedavú prácu, tak sa to rýchlo ukladá do tuku. Preto sú tuky v konečnom dôsledku niekedy priateľnejšie pre telo než cukry, lebo cukry sa rýchlejšie vstrebu do toho tuku. Bez obmedzenia cukrov v jedle sa teda asi schudnúť nedá. Je taký mýtus, že dám si banán alebo budem na ovoci, áno, tak schudnem. Ale to nie je pravda. A už vôbec nie, keď to je ve večerných hodinách. Lebo keď človek príjme takéto jednoduché cukry, tak tie majú práve tendenciu sa rýchlo vstrebať do tukov. Respektíve sa premeniť na tuky, pokiaľ tam nie je ten výdaj energie už na večer. Čiže takéto ovocie by som doporučal skôr v obednejších hodinách, alebo možno 2-3 hodiny po obede. Suma sumárum. Sladké radšej cez deň, večer určite nie. Čia semienka dodajú energiu a pomôžu pri rôznych aktivitách. A správny pohyb v zime aj v posilňovni, no a do leta sme krásne a štíhle. Pripravili sme pre vás aj aktuálnu tému pre naše vetrom ošľahané tváre, a to rady a procedúry, ktoré ošetria citlivú pleť alebo každú pleť trpiacu zmenami teploty. Keďže v zimnom období chodíme von do mrazu a späť do vyhriatého bytu. 60% žien má citlivú pleť. Čo to presne znamená, keď sa povie mám citlivú pokožku? Donedávna ľudia nemali s tým problém, skôr riešili buď starnúcu pleť, alebo potom mastný typ pleti, ale tá citlivá pleť teraz ide dosť do popredia, pretože v tejto dobe teraz strašne je veľa tých vonkajších vplyvov, sú to strašne silné agresory, ktoré vplyvajú na tú pokožku a tým pádom tá pokožka má väčšiu predispozíciu, aby bola citlivá. Nakoľko tie vonkajšie agresory vieme, či už výfuky z plynov alebo to UV žiarenie, ktoré je na tú pokožku, tak preniká dosť hlboko do tej pokožky, takže kvôli tomu je aj citlivá. Je to naozaj typ problému, ktorá chce vyriešiť čím najrýchlejšie každá klientka. A čo sa týka v podstate rozdelenia tej citlivej pleti, tak je to buď geneticky dané, kedy v podstate už od narodenia sa narodíme s dosť precitlivenou pokožkou a málo produktov nám vyhovuje a potom je to dočasne citlivá pokožka. To znamená, že nastal nejaký zlom celkovo v tom organizme, kedy začala tá pokožka byť podráždená kvôli akýmkoľvek agresorom. Čo sa týka citlivej pokožky, tak tam je to o tom, môže to byť teraz novodobý stres napríklad, hej, ktorý strašne vplýva celkovo aj na tie hormóny v tej pokožke a sú tam potom tie výkyvy, kedy tá pokožka môže byť začervenalá, môže mať rôzne presušené tie miesta, môžete cítiť také napnutie, pálenie. Takže toto je ten najväčší problém. Vždy je to o tom, že klientka príde a ona hneď povie, že už si nemôžem dať absolútne nič na tú pleť, lebo už všetko ma štípe, všetko ma svrbí. Mám pocit takého úplného napnutia a vtedy už samozrejme každý odborník vie, že teda jedná sa o citlivú pokožku. Janke s citlivou pleťou dnes urobíme veľmi jemné ošetrenie. Na našej modelke budeme dnes robiť ošetrenie so spatermálnou vodou, nakoľko spatermálna voda teraz je taký najnovší inovátor, čo sa týka citlivej pokožky, nakoľko je to najčistejšia zložka, ktorá sa dáva do produktov.
Či už to využívajú iné značky, alebo aj naša značka, ale je vyslovene taký ťahač tých produktov a vieme, že vtedy to bude na 100% ten výsledok, ktorý chceme dosiahnuť. Čo sa týka spatermálnej vody, tak v podstate preto je aj čistá, lebo prechádza cez strašne veľa filtrov. Či už je to piesok, je to zemina. Čiže keď sa cez toto všetko prefiltruje, tak naozaj najčistejšia. Čiže preto v podstate sa čerpá. A z toho je vlastne ako hlavná účinná látka do všetkých týchto produktov na citlivú pokožku. Musí to byť najkomfortnejšie a najjemnejšie ošetrenie, pretože klientka, pokým má citlivú pokožku, tak už len silnejší dotyk môže vyvolať začervenanie alebo taký diskomfort. Takže kvôli tomuto naozaj to ošetrenie je veľmi expresné, je rýchle. Čo sa týka produktov, tie konzistencie sú veľmi jemnučké, takže klient nemá pocit, že by sa nejak veľmi naťahovala tá pokožka, vyslovene sa. Čo sa aplikuje, to sa buď jemne vpraví do pokožky, alebo sa jemne zotrie. Čo je napríklad výhodou v našom ošetrení je to, že pokým klientka má masku v celom tom ošetrení, tak sa ešte masíruje vlastne s takými porcelánovými lyžičkami, ktoré sú namočené v ľade. Čiže ak aj náhodou tá pokožka je abnormálne precitlivelá a mohla by začervenať, tak v tom prípade tie lyžičky úplne ukludnia. Pretože to spojenie termálnej vody a plus ešte tých ľadových lyžičiek, v tom prípade je to úplne že super výsledok. Klientke sa očistí tvárička pleťovým mliečkom, kedy vlastne odstránime také tie najväčšie nečistoty, ako je to make-up, prach zvonku alebo ten mask, ktorý si vytvára tá pokožka, pokým ešte nejaký ak vytvára tá citlivá. Potom sa v podstate pretonizuje pleťovou vodou. Čo sa týka pleťovej vody, tak citlivý typ pokožky nesmie používať produkty, ktoré obsahujú alkohol, lebo tie viacej presušujú. My potrebujeme niečo, čo je maximálne komfortné a preto aj v našej pleťovej vode alebo micelárnej vode v podstate obsiahnutá tá termálna voda. Potom ďalší krok je taký enzymatický peeling. Je to v podstate taká hustá pasta, ktorá obsahuje ešte taký enzymatický komplex, ktorý vlastne iba rozpúšťa tie odumreté bunky. Čiže citlivá pokožka by určite nemala používať nejaké abrazívne peelingy, ktoré majú silné zrniečka, alebo tým pádom samozrejme to iba rozdraždíme. Takže je to jemný krém, ktorý sa potom nechá pôsobiť, čiže nič sa nekrúži, nič sa nerobí s tou klientkou, aby sa úplne ukludnila. Potom sa to zmie a nasleduje v podstate také expresné upokojujúce sérum, ktoré vyslovene takými jemnými tlakmi sa masíruje do pokožky. Čo sa týka toho, tak obsahuje výťažok z modrého aregatu, ktorý úplne minimalizuje začervenanie. Potom takisto zápalové procesy. A bude aj masáž? Čo sa týka masáže, tak tam sa urobí naozaj taká veľmi jednoduchá, jemné ťahy. V podstate nie je to nič také, ako sa používa napríklad pri protivráskovej masáži, keď sú také vypínacie tie techniky. Toto je vyslovene iba na ukludnenie a potom vlastne na záver je výživnou upokojujúca maska, počas ktorej sa vlastne masíruje s porcelánovými lyžičkami. Citlivú pleť môže mať každý, komu reaguje pokožka na prudké zmeny teploty, pri rozdieloch vonkajších zimných mrazov a prekúrených interiérov. A nemôže chýbať ani naša pravidelná rubrika Premena. V salóne u našej známej kaderníčky Marty Gejdošovej sa udeje premena mladej tínedžerky na veľkú fešandu, ale aj na zvláštnu zimnú kráľovnu. Súčasťou relácie City Lady je aj premena, pri ktorej sa prudko zmení vizáž našej hostky. Dnes to bude aj so zimnou bodypaintingovou inšpiráciou. Saška, takže vitaj na našej novoročnej premene. Začíname takou zvláštnou premenou, neviem, či o tom vieš, ale budeš mať možno na záver prekvapenie, že skúšame robiť také tematické premeny, takže január sme nazvali zima, ľad, dneska to aj tak svišti, takže máme ako ľadovú kráľovnu ťa spravím. Ale v prvom rade sa dáme do toho, že vidím, že máš vlasy všelijako zafarbené doma, že? Pokusy boli. Takže tebe sa páči takéto dymové, aj sa mi to hodí, takže budeme niečo robiť s tými vlasmi, aby sme dosiahli ten efekt dymový. Ale najskôr ti to nejako zjednotím, dáme peknú blond, takú popolavú a do toho ti spravím tie konce, aby boli také dymové, ale celé, nie len tu, sem tam. Dobre, a aj s tým strihom sa trošku pohrám, že ti to upravím, lebo si tu nemala asi dlho strihané, že? No, tak to ti budem musieť tiež upraviť, aby tie vlasy trošku zapadali, lebo teraz to nemá žiadny tvar. Neviem, nosila si ofinku?
trošku, áno, bola tam mofína, takže ja sa na to pozriem, keď to vlasy umyjem a budem lepšie vidieť, čo s tým. Malovanie necháme na záver, to bude také prekvapenie pre teba. Budeme robiť v takých dvoch fázach, že ti ukážem najprv aj normálne líčenie, aby si videla, čo sa k tomu účesu dá a potom spravíme také niečo kreatívne. Naša diváčka zmenila farbu aj strih vlasov, polámané a farbením poškodené vlasy boli ostrihané. Mladej slečne pristane len veľmi jemný tzv. Nahý make-up. Saška, tak toto je medzifáza. Videla si, čo všetko sa musela absolvovať s tými vlasmi, práve preto, že boli veľmi, veľmi zničené. Nedoporučujem už doma takto farbiť, lebo tie konce boli skutočne priesvitné, až sa tá farba, teda nedala som ti vôbec farbu. Pôvodne som mala naplánované úplne iné, že budem robiť, len keď som už mala v rukách tie tvoje vlasy, tak som všetko riešila maskou, farebnou maskou, miešala som ti tam bielu masku, čiernu, ale to regeneračné, vidíš, krásne sa ti vlasy lesknú, nie je použitá žiadna farba, čiže tie vlasy sú ošetrené, lesklé a zostrihala som ti všetko to, čo bolo také paperové. Takže máš vlasy spostupnené, lebo si ich mala skoro všetky už do jednej dĺžky, jak si hovorila, že dlho si sa nestrihala, tak teraz som ťa zostrihla dosť, ale hlavne v tých vrchných partiách. Takže tento účes sa ti bude ľahko udržiavať, nemusíš s tým nič robiť, ak vidíš, potrasieš hlavou a ideš, hej. Čiže je to taký mladistvý, ľahký účes, do strapata môžeš si to držať. Tá ofinka nenosíš, ale vyskúšaj, možno si na to zvykneš, veľmi ti pristane, ťa to aj omladilo, síce ty si mladočka, nemusíš sa omladzovať, ale v takejto farbe vlasov potrebuješ sa trošku omladiť, aby si nevyzerala príliš staro ako šedivá, ale to nie sú šedivé vlasy, hej, je to zatónované. Takže čo na to hovoríš? Páči sa mi to. Páči? Áno. Na to, čo si všetko vyskúšala, je to iné, keď to robí profesionál. Čo povieš? No. Také zaujímavé to je. Vidíš, tie konce aj zozadu, keď si budeš vidieť, sú pekne bledé. Ja ti dám ešte zrkadlo, pozrieme to aj zozadu. Tak sa naštilizuj, aby si sa videla vzadu. A môžeš sa aj chytiť tak trošku tie vlasy, že ako vyzerajú. Vidíš, tie konce sú pekne bledé. Líčenie očí je v súčasnosti minimalistické, svetlý tieň, linka a myhalnice. Ako som ti spomínala, že dá sa veľmi rýchlo a ľahko namalovať. Dáš si len jednoducho bledý tieň, normálne klasický biely tieň a k tomu nejakú farebnú špirálu. Je to veľmi moderné teraz, používať špirály farebné, modrú, fialovú, akúkoľvek si môžeš dať, ale teba táto modrá veľmi pristane. A teraz s tým vlasom je to úplne super. Marta Gejdošová sa ako šibnutím čarovného prútika zmení na bodypainterku a vyčaruje z našej diváčky zimou inšpirovanú kreáciu, ktorú sme nazvali Ľadová kráľovná. A na záver naša súťaž. Minule sme sa pýtali, ako sa volá rastlina, z ktorej sa zbierajú čia semienka. Správna odpoveď je šalvia hispánska. Výherkyni pani Daniele Prosňákovej zo Stupavy posielame knihu V tvojom rúži je olovo o toxínoch v kozmetických prípravkoch. A súťažíme ďalej. Tentoraz nás zaujíma odpoveď na otázku, čo je to body painting. Odpovede posielajte na našu mailovú adresu tvba@tvba.sk. Na výhercu čaká kniha Cudzie vzťahy od Adriany Macháčovej. Majte sa krásne, uvidíme sa opäť o mesiac. Dovidenia.